Marec bol bohatý na školské podujatia. 7. marca sme mali besedu s Ivanom Belom, prvým slovenským kozmonautom. Žiaci našej školy sa dňa 17.3.2025 zúčastnili okresnej recitačnej súťaže Hviezdoslavov Kubín. Umiestnili sa na krásnych miestach. Prvá kategória próza Melánia Knapová 2. miesto. Druhá kategória poézia Vivieny Kréniová 2. miesto. Tretia kategória poézia Zuzana Kuvíková 1. miesto. Tretia kategória Cynthia Kurucová 2. miesto. Tretia kategória próza Kristýna Ďurišová 3. miesto. Srdečne blahoželáme. Deviatáci si otestovali svoje znalosti na testovaní T9 2025 na 19.3. Svetový deň Downovho syndrómu sme si odlišnými ponožkami pripomenuli 21. marca. Vyjadrili sme tým porozumenie a rešpekt k odlišnosti. Tradíciou nižších ročníkov je Noc Andersenom. 21. marca mohli žiaci stráviť noc v škole. Hravou formou sa dozvedeli aj o niečo viac o dánskom spisovateľovi Hansovi Christianovi Andersenovi. Modrý týždeň s rôznymi aktivitami prebiehal od 24. do 28. marca. Tento istý týždeň prebiehal aj 16. ročník celoslovenského detského čitateľského maratónu. Čítajme si 2025, ktorý bol vyhlásený linkou detskej istoty. 25. marca prebiehala recitačná súťaž Šaliansky Maťko, na ktorej Cynthia Kurucová získala krásne 2. miesto. Blahoželáme. Ochrana života a zdravia je dôležitou súčasťou vyučovania. Raz za každý pol rok sa v teoretickej časti učíme o zdravotnej príprave, pohybe a pobyte v prírode, dopravnej výchove a o riešení mimoriadnych situácií. Indonézia. Sopečná Odysea. Tak sa volal prezentačný program celoštátneho vzdelávacieho projektu Svet okolo nás, ktorý sme si mohli pozrieť posledný marcový deň. Celoštátna postupová súťaž a prehliadka detských folklórnych súborov s názvom Eniky Beniky sa koná každé 2 roky. Detský folklórny súbor Rosnička pod vedením pani Viery Strachanovej úspešne reprezentovali školu vo Veľkej Mani. Gratulujeme!